Bývalý kandidát na prezidenta Radoslav Procházka sa teraz vyjadrí k ďalšiemu výkonu mandátu a výsledkom politických rozhovorov. Jeho briefing vám teraz ponúkame naživo. Dobrý deň. Ja viem, že už toho všetci máme dosť, ale dnes tu takto stojím pred vami, lebo držím záväzok, ktorý som vám minulý týždeň dal. A každý deň sa ma na to aspoň traja spýtate. Nechcem okolo toho žiadne manévre, vykrúcačky, schovávačky a už vôbec nie nejaké vypočítavé a špekulatívne čakanie na to, ako to v sobotu dopadne. Lebo ja som rozhodnutý urobiť to, čo treba urobiť. Po skončení nasledujúcej parlamentnej schôdze sa vzdám poslaneckého mandátu a založím sieť ľudí, ktorí sa od občanov Slovenskej republiky pokúsia získať čo najsilnejšie poverenie na reálnu zmenu súčasných pomerov. Čiže na premenu toho štátu ako zlyhávajúceho labyrintu a bremena na jednoduchý a spoľahlivý štát, v ktorom verejná služba bude ľuďom prinášať praktický úžitok. Hovoril som o tom v uplynulých dňoch s predstaviteľmi viacerých segmentov spoločnosti. Malé a stredné podniky, živnostníci, zdravotnícki pracovníci, samozrejme národné hospodárstvo, vzdelávanie, ochrana krajiny a rozvoj vidieka. Tie rozhovory budú pokračovať, ale už dnes je ich výsledkom postupne sa rodiaca sieť pracovných skupín, ktoré sa budú podieľať na príprave ucelenej programovej perspektívy pre Slovensko. A ten hlavný, základný a najväčší výsledok tých rozhovorov pre mňa je práve toto, že ľudia so silnými životnými a profesnými príbehmi sa chcú zapojiť, že sa chcú zúčastniť na úsilí o generačnú, programovú a morálnu obnovu verejnej služby na Slovensku. Zároveň som hovoril s veľkým množstvom starostov, primátorov a ľudí s praktickou komunálnou skúsenosťou zatiaľ, najmä zo stredného a východného Slovenska. Tie rozhovory takisto budú pokračovať. Osobitne by som v tomto rámci spomenul meno doktorky Kataríny Machačkovej, primátorky slávneho banického mesta Prievidza, ktorá si práve v týchto dňoch prevzala cenu za pre samosprávu, ktorá v uplynulom roku najlepšie komunikovala s občanmi. Tam by som sa aj ja asi mohol niečo nové naučiť, že? Spomedzi členov súčasného zákonodárneho zboru som hovoril práve a len s dvoma ľuďmi, ktorých som si už dávnejšie vyhliadol ako spolunositeľov nádeje na skutočný pohyb dopredu. Lebo naša sieť nemá byť azylom pre nespokojné parlamentné atómy, ale priestorom pre skutočný reštart, pre novú generáciu. A to sú ľudia, ktorí musia prísť z dola a zvonku. Požiadal som Andreja Hrnčiara, aby vám svoju odpoveď na moju ponuku oznámil. Tak, ako sľúbil, dodrží svoj záväzok a odpovie po prezidentských voľbách. Ale už dnes treba povedať jednu vec. Zhodli sme sa na tom, že ten typ zmeny, o akú chceme usilovať, sa na podory sa súčasnej opozície dosiahnuť nedá. A ja som preto pripravený ísť do veľkého osobného aj politického rizika. A ako zakladateľ tejto siete to riziko v podobe vzdania sa mandátu na seba beriem úplne vedome a dobrovoľne. V tejto situácii a z tohto dôvodu to tu ešte nikto nikdy neurobil a aj mňa mnoho ľudí do poslednej chvíle od toho odhováralo, ešte dnes ráno, zbytočne. Lebo princíp má prednosť pred osobným pohodlím a ten princíp znie takto. Politické strany sa na parlamentnú pôdu majú dostávať na základe výsledkov vo voľbách, lebo tam sa získava dôvera a poverenie. A ja sa o tú dôveru a poverenie do služby chcem uchádzať od samého začiatku práve takto. Priamo a otvorene, bez úskokov, tak povediac, na zelenej lúke. Je to veľké osobné aj politické riziko, ale ak chceme ľuďom vrátiť dôveru vo verejnú službu, ak chceme robiť veci ponovom, tak ich tak musíme robiť úplne všetky a od samého začiatku. Ja idem do toho úplne naplno, s veľkým rizikom, ale zároveň s veľkou nádejou a odhodlaním. Ďakujem pekne. Pán Linhart, nech sa páči. Linhart, Televízia Teatri. Pán poslanec, spomínali ste teda, že máte takých dvoch súputníkov zatiaľ z parlamentu. Dá sa čakať, že budú pokračovať rokovania aj s nejakými ďalšími poslancami momentálnymi, alebo považujete to za ukončené na teraz? Tá naša sieť naozaj má byť priestorom pre reálny reštart a nie azylom pre nespokojné parlamentné atomy. Ja som si už dávnejšie vybral týchto dvoch ľudí ako ľudí, ktorých chcem osloviť
s účasťou na tom úsilí o generačnú a morálnu obnovu verejnej služby na Slovensku. A tak toto zatiaľ je. A je to, súvisí to aj s rešpektom k predsedom iných strán a politických klubov. Pán Petrus, nech sa páči. Ak môžem, pán poslanec, povedali ste po budúcej schôdzi, to znamená po tej májovej. Áno. A budete tento tím, ktorý ste teraz naznačili, stavať z toho projektu Alfa, ktorý ste nám predstavili pred niekoľkými mesiacmi, to bude gro toho, o ktorého sa chcete opierať? Program, ďakujem. Hodnoty, ciele, ľudia, štruktúra, názov a všetko ďalšie, na to príde čas. Samozrejme, že moje hodnoty, programy a ciele už v istej podobe známe sú a oslovujú množstvo z tých ľudí, s ktorými som hovoril. To bola otázka, že? Kalinský, správy RTVS. Neobávate sa možno nejaké kontraproduktivity, čo sa týka vášho rozhodnutia? Predsa ako neposlanec možno nebudete mať toľko mediálneho priestoru, ľudia nebudú vedieť vlastne, ktorým smerom idete, čo chcete? Hovorím, že to je riziko, je to veľká strata aj na osobnom pohodlí a vplyve, aj na tom, čo hovoríte vy, a možno mediálnom priestore, ale je to cena, ktorú treba zaplatiť za ten pokus urobiť veci po novom a podľa mňa tak, ako sa urobiť majú. Na férovku, od samého začiatku a s úplne autentickým a úprimným úsilím od ľudí tam vonku získať dôveru a poverenie do služby. Vrátim sa ešte k otázke pána Petrusa, že prečo májová schôdza. Májová schôdza, pretože na ne budú v druhom a treťom čítaní volebné kódexy. To je vec, ku ktorej ja už som sa vyjadroval, aj mám niečo pripravené, ak to bude mať zmysel. Ja dúfam, že áno. A možno predsa len taký teasing do budúcnosti. Úprava územnosprávneho členenia Slovenskej republiky a s tým súvisiaca úprava volebného systému by mala byť jednou z tém nášho programového úsilia. Nech sa páči. Filip Domovec, rádiožurnál Slovenského rozhlasu. Pán poslanec, zdalo sa mi, že tak vágne ste zatiaľ pomenovali to vaše ďalšie pôsobenie. Hovoríte o spolupráci, ale či by ste mohli na priamu otázku, či teda založíte novú stranu, odpovedať áno, či nie, a či sa stanete teda jej lídrom? Hovoril som o tom, že sa chceme uchádzať o dôveru a poverenie do služby a že sa chceme pokúsiť o reálnu zmenu súčasných pomerov. A to sa nedá inak ako v priamej otvorenej politickej súťaži, ktorá dnes je otvorená politickým stranám. Takže áno. Dobrý deň, Lanco Bariak, aktuálny. Pani Tureková, potom pán Bariak. Už sa vám to stalo minule, ale súvisí to vlastne aj s tým, že dáma má prednosť. Áno. Ale ja by som teda presne nadviazala ešte na kolegu, že či môžete byť aj konkrétnejší v tých prípravách asi, pretože nehovoríte o názve, nehovoríte o kreovaní tej strany, tak v akom to je štádiu? No, je to v štádiu rozhovorov s ľuďmi, na účasti ktorých mi záleží. A sú to predovšetkým ľudia, ktorí budú predstavať novú generáciu verejnej služby a ľudia, program, hodnoty, ciele. Na to všetko je čas po prezidentských voľbách a potom, čo sadne prach z tej veľkej udalosti. A spomínate tu zatiaľ dvoch kolegov poslancov, ktorí sa vyjadria pre nás neskôr, ale teda bez ohľadu na to, že nepoznáme ich stanovisko. Od nich by ste tiež očakávali, že sa vzdajú mandátu? Odpovedia vám na to sami za seba. Ja budem na Mira Beblavého naliehať, aby v parlamente zostal, pretože ten praktický úžitok, ktorý jeho robota a ako opozičného poslanca ľuďom prináša, je mimoriadny. To nie sú len štatistiky, ale to je presne to sústredenie sa na bežné životy ľudí a na pomoc tým ľuďom vo všetkých tých prvkoch ich životov, kde tú pomoc od štátu potrebujú a zaslúžia si. Nie je na takejto úrovni, preto sa vzdávate? Nie je to o tom, ale ja ako zakladateľ tej siete musím vyslať ľuďom signál, že som pripravený niesť aj ťarchu práve s ambíciou a s cieľom ukázať, že sa to dá inak, že tá verejná služba naozaj nemusí byť nástrojom osobného prospechu a prostriedkom pre osobné pohodlie, ale že môže byť naozaj reálnou aktívnou službou.
Pán Bariak, nech sa páči. Dobrý deň, Laco Bariak, aktuálne SK, dve otázky. Pán Procházka, ako a z čoho chcete financovať vašu budúcu stranu? A druhá otázka, prečo sa zdáte mandátu až teraz, a nie keď ste odišli z KDH? Ďakujem. Na tú prvú otázku naozaj, že to je predmetom alebo témou dňa vo chvíli, keď budú ľudia, program, ciele, štruktúra, celý ten spôsob, proces, že? No a pretože som presvedčený, že ten princíp je veľmi jednoduchý a zrozumiteľný. Politické strany ako také, ako nositelia programu poverenia, sa na parlamentnú pôdu majú dostávať na základe výsledkov volieb. Na základe toho, aká silná a vysoká tá dôvera je. A ak sa chceme takto otvorene a priamo zúčastniť na politickej súťaži, ako nástroj zmeny, tak som ja ako zakladateľ povinný to urobiť. Je to aj morálna, aj politická povinnosť. Ešte ak môžem ja jednu otázku. Nech sa páči, pán Kalinský. Súvisí odchod teda po tej majovej schôdzi aj s novelou ústavy? Nie, súvisí s volebnými kódexami. Pán Petr. Ešte môžem jednu otázku. Bude vašou prvou politickou reálnou súťažou už na jeseň komunálne voľby? Máte takú ambíciu už tam prvýkrát reálne zápasiť v politickom súboji? Vynikajúca otázka. Áno. Radi by sme sa zúčastnili tej súťaže už v komunálnych voľbách. Pán Pavlík. Sita. Mňa by zaujímalo to, čo sa Laco Bariak pýtal, že prečo ste teda neodišli z parlamentu, keď ste odchádzali z KDH, ale až dnes teda po viac ako roku. A druhá vec, aký bude postoj k existujúcim stranám? Ste náchylní spolupracovať so súčasnými opozičnými stranami alebo stranou Smer? Ak by som odišiel v tom čase, tak by sa na moje miesto bez takéhoto zrozumiteľného a uchopiteľného dôvodu dostal človek, ktorý dostal mnohonásobne menej osobných hlasov ako ja. A tým ľuďom, ktorí mi tú dôveru dali, by voči ním by to nebolo. Nebolo by to poctivé a ten záväzok, ktorý som dostal, by som sa ho hneď vzdával. Dnes to zrozumiteľný a uchopiteľný dôvod má, pretože už ide naozaj o účasť na priamej politickej súťaži. A tá druhá otázka, čo sa týka spolupráce, zopakujem to, že ak by sme boli presvedčení, že ten reštart, tá celková obnova verejnej služby sa dá dosiahnuť na pôdoryse súčasnej opozície, tak by sme, alebo ja by som nerobil takýto dramatický a pre mňa naozaj zásadný krok. Sme presvedčení, že potrebujeme viac a že to úsilie musí mať naozaj veľmi silný štart a musí byť od začiatku spojené s veľmi silným etosom skutočnej zmeny. Aj za cenu osobných strát a ťarchy na tom pohodlí a na tom vplyve, čo už aj pán Kalinský spomínal. Čo sa týka Smeru, je to pre vás nepriateľný partner pre budúce volebné obdobie? Je to super. Je to super, pretože našou ambíciou je práve vymeniť súčasnú vládu. Nahradiť ju niečím, čo ľuďom prinesie praktický osoch a užitok. Dnes z tej smerackej stability nemajú nič. Je to pre nich bremeno a štát ich čoraz viacej dusí. Pýta si od nich čoraz viac a čoraz menej im dáva. Chceme to zmeniť a som presvedčený, že sa to dá. Veľmi pekne vám ďakujem a prajem pekný deň. Dovidenia.